No tak to musí. Já jsem trošku v rozpakoch, lebo mne moje dcery kedysi na Vianoce urobili takú vec, že mi z úst, skrátka genetickú informáciu o mne, víter, taký víter z ústa to niekam poslali a odtiaľ im poslali, že vlastne na koho som napojený geneticky. No a prišli. Figuruje tam na prvom mieste Chuck Norris. Informácia toto. To by som do vás nepovedala, no, že... Ja som to nevedel, tú príhodu, a hneď, keď som ťa videl, si hovorím, to je tak. No nie, ja som to hneď čak, videl. Nie, čak, čak, čak. No. U nás sa aj hovorí čak. Čagujo. Čo, aj u nás sa hovorí čak. U nás sa hovorilo no čak. Aj no čak. To je bratranec. Vedeli ste, že Chuck Norris sa nedaleko Svätých Lúrd tohto roku zjavil Pane Márii? Nerúhaj sa.